Čaute, teraz nám ideme ukázať, čo bude sa pripárať. Ideme na toto, pozrite sa. Budete nahrávať ju a budete prehrávať. Budete ju kúkať, ševávať, čučúko. Sávajte a kúkať na moje videa. Peňaženka, kľúče, telefón, Celasko. To je moja úžasná hra. Vidíte, aké tam bude mať Lambo. Ja mám teraz Lambo. Vidíte na môj kanál. Bude tam Mujivka. Sa volá Vika Matejka. Budete hrať na Bielorúči. Počkáme na toto, sa načítava, to je bazičné. Až toto tak, to máte a toto všetko tak bude ísť. To tak máte. Toto bude, aj toto, aj toto. Čaute. Teraz už mám prepínam moc 26. Mám. Čo máme? No, pozrite sa. Dáme to o... Pozrite sa. Kam sa manuálne kepky nedostanú a masíruje vaše ďasná. Pre 100% čisté zuby a overenú ochranu ďasien. Oral-B. Mami, čo to je? To je nová mružia pochôdka. Čože? Chceš? Je plná tvarohu a jahod. Čože? Nový dezert od mružia. Plný tvarohu a jahod. Zlatý bažant už nie je to, čo býval. Ponovom je Solidne nachmelený. Konečne. Drak. Počkať, veď je suchý január. Uctíte si ho 0,0, alebo si budete aj naďalej vychutnávať 12. So Zlatým bažantom máte na výber. Bez kompromisov. No, pozrite sa. To sú moje kamaráti. Počkajte sa, neviem. Na turbo. Nie, nie ma byli gry. To mój kamarad. To spójdziemy, a oni pójdą wiesz. Dajcie to musimy wyrywać. Może będzie kurs. Teraz. Dobre me vytočil. Nebolo ľahké nájsť mlieko, ktorému sadne a mne sa uľaví. Nutrilon Pro Futura je naše najlepšie následné mlieko s krémovou mliečnou chuťou. Pre podporu imunitného systému bábätka a pre spokojné mamičky. Purina One, vaša mačka je majster rovnováhy, ale aby bol v rovnováhe a jej zažívanie, potrebuje pomôcť. Teď ideme vybrať modrý bembečko Rovnováhe dobré i zlé baktérie a budeme ju vyskúčovať. keď je zdravá vo vnútri, je to poznať aj na vonok. Klikajte na toto video, čo vám ukážem. Pozrite sa. Chceme také kúpiť. Chceme ho dať odložiť.